Zdravím vo spolok, vítajte naspäť pri Don't Starve. Než som si urobil medzipauzu v tejto epizóde, zistil som si pár vecí. Jednak viem už, čo mám robiť s Weberovou lepkou. Neviem, prečo som síce doteraz furt volal Webster, ale to je jedno. Musím proste nájsť niekde hrob a zakopať. Respektíve pochovať ho. A to bude v podstate všetko. To by mi malo odomknúť túto novú postavu. No druhá vec, čo som zistil, našiel som si niečo ako... ako to nazvať? Ako skóre. A to znamená, že ako... v podstate môj rekord prežitia bol teda zatiaľ... cca takých 8 dní. Čiže v podstate, áno, som momentálne vo svojej rekordnej oblasti som nechcel zjesť. Takže, jedna z vecí, musíme niekde nájsť nejaký hrob. By sme mohli Weberovú lepku pochovať. Takže v tejto epizóde sa budem hlavne venovať prieskumu. A dúfam, že aj niečo nájdem. Dobre, poberieme hlínka. Hroby, čo viem, tak to sa nachádzajú v takých špeciálnych temných biomov. Ako zatiaľ, no v tejto hre som myslím, že nenašiel ani jeden, aspoň myslím. Nie, nenašiel som zatiaľ ani jeden. Takže idem skúmať, čo sa dá. Možno by som si mal nejakú trávu cestou zobrať. Takže neplánujem sa tento raz priamo v noci vrátiť do tábora, aby som trošku preskúmal väčšiu oblasť. Nejaké to jedlo mám u seba. Pri najhoršom myslím, že môžem si urobiť aj ohník niekde po ceste. Ďalší bífalovci. Takže mám naviac, mám nejaké upečené bobulky, kopu semiačov, ktoré si tiež môžem potom upiecť. Z čoho bude ďalšie jedlo. Tam je nejaký bióm. Aha, to by asi pokračovanie toho, čo som objavil v predošlej epizóde. Len tajto sa asi k nemu nedostanem priamo. Dajem si pár vecí cestou. Musím sa zatiaľ držať tohto okraja. To zatiaľ ako najistejší spôsob, ako nájsť iný bióm, je držať sa okraj jedného biomu. Stred si potom môžete preskúmať inokedy. To vyzerá ako... Zajímavé, či sa tu dá postaviť nejaká loďka. Bífalo tu... tu vidím nejaká zme... Čo to je? Pick up ring thing. No, úprimne nechce sa mi na to šahať. Bojím sa, aby sa mi niečo nestalo. Čo mám taký divný pocit, že toto bude proste nejaký poloostrov, na ktorom sa absolútne nič nebude diať. Ach jej. Cupity. A začína mať... Čo mám toto? Ja som si upiekol kukuricu a spravilo by to z nej popcorn. No to je prekvapenie. Zbereme toto, nech máme. Niže nezobral som si moc dreva, takže v prípade... Počkaj, teraz ma napadlo ohnisko. Aha, na to potrebujem normálne drevo. Nevadí, budem musieť pobehovať s faklou. No, jasné. Nachádzame sa na úžasne malebnom poloostrove. Ja dobehnem túto k chodníku, pôjdem sa dá pohybovať, idem dobre. Pohybovať o niečo rýchlejšie než normálne. Takže hádam, než padne úplná noc, tak sa aj niekam dostanem. Kam vedie? Vyzerá to, že by som sa ho mohol celkovo až sem dole držať. Warning, night approaching. No, ešte to neznamená veľa. Ježiš. Toto je priamo zasraná oblasť. Doslova do písmena. Nevadí, hnojivo sa vždy zíde. No. Run, Forest, run! Dobre, už sme preč. Semiačka sa vždy zídu. Čo chlipneme. Áno. Po chodníku je to asi dvojnásobne rýchlejšie než, no aha,
A chodník sa tu akurát skončil. Nevadí. Nevadí, toto vyzerá... včielka Mája. Vyzerá na prechod niekam inám. Tu je ďalší chodník, výborne. Čo to je? To není mandrake? Moje nervy, čo to je? Oh my god. Ježiši, Nemôžem to zabiť? Nemôžem. No do prdí, zrazu ma to bude prenasledovať. Pomoc! A tam je ďalší, dobre, nechceme. Toto vyzerá ako temný les. A je tu aj nejaký temný pavúk. Čisto teoreticky by som tu možno mohol nájsť nejaký hrob. A ja samozrejme ak nás schvál nájdem hrob, ale nemám Websterovú lepku. Či Websterovú, Weberovú. Furt si viem, prečo mohol mám Webster, keď sa volá Weber. Ne, že by to bol nejaký veľký slovný rozdiel, ale... No, sme sa na konci chodníka, výborne. No nič, preskúmame temný les. Asi si nasekám jeden strom. Aha. Super. Tú sekeru poprosím, nech si môžem spraviť ohnisko. No tak toto bude úžasný zážitok. Krompačom sa nedá zabiť? Nedá. Úžasná. Absolútne úžasná. Mám tu nejakú divnú mandragoru, ktorá ma bude všade prenasledovať. A otravovať, oprčiť. By aspoň nevydávala tie pítomé zvuky. Máme tu berry bush. Šuj. Znie to, keď mi môj kumpán Šulin niečo vysvetľuje. Ježiši, Spiderman, Spiderman. Je tu moje hniezdo, pomoc! Pomoc! Nechcem umrieť, ja už musím prežiť. Ne! Super. Myslím, že sme problém s mandrak... Noc, potrebujeme svetlo! Kde máme hnojivo? Modrá houba? No, modré houby nebudem brať. Viem, že raz som takúto houbu v jednej hre zobral a stalo ma to život. Tak upečeme si klobúky. A upečem si aj z nejakých 10 semiačok, nech mám čo jesť. Dobre. Len chvíľočka a prekonám svoj rekord prežitých dní. No. Tu bude niekde potom možno skúsim... No to sa budem musieť naspäť základni, abych si mohol vynájsť kópiu. To bude predpokladám, že asi efektívnejšia zbraň než sekera. Mám tu chodníček, tak môžeme zistiť... typujem, že... Dobre, toto spôjde asi oblúkom sem, takže pôjdeme cestou hore. Za chvíľočku budeme mať deň. A máme tu deň. Juhu! Je to pekný, temný, hustý, hlavne hustý les. No. Hustý, temný les sa končí a my nachádzame ďalšiu trávnatú oblasť. Sakra, ja chcem hroby. Potrebujem hroby. Áno, toto je bažina, to som videl, myslím, že videa, naposledy myslím, že Markiplier alebo tak niekto to hral. Ďalšie hovínka. A bažiny nie sú na začiatku veľmi dobrý spôsob, kam chodiť. Ponieważ sa tam občas spawnujú akési nepekné chapadlo. Čo som tam videl? Examine pond. No a tie chapadlá boli very hostile. A pomerne ho rozžuli na kusy. Nevadí, ja preskúmam tento temný les, môžem dúfať, že tu nejaký hrob nájdem. Aspoň jeden. A dúfať, že nebude môj. Mám veľmi silné podozrenie, že v tomto lese ako si mimo... toto sa nám zíde.
toto sa nám tiež zíde. Oh. Začínam prichádzať o rozum, takže čas v temnom lese zbierať kvetinky. Nie je lepší spôsob, ako sa udržať príčetným. Ale vidím, že tu je veľa pavúkov. Áno, Breathing Red Bird, výborne. Vezmeme si toto a zoberieme si aj sapling. My sa zíde sapling. Čo to je? Počkaj, to je nejaký veľký? Spider-Man. Ej, ježiši, ja som pomalý, pomoc! Dobre, žijeme. A, semiačka, potrebujeme semiačka. Potrebujeme sa nájsť. Ako vidím, ani pečené semiačka nedávajú tiež moc jedla. Teda nedoplňujú moc hlad. No tak, kde je konec? Ježišmaria. Som sa nejako tajne dúfal, že tu bude... No asi nebudem musieť prejsť až úplne dole. Semiačka, výborne. Semiačka sú jedna zase pozorám z veci, ktoré sa spawnujú úplne na... Ne, Mandrake nebudeme vyberať. To už nám ako si stačilo jedenkrát, kvietok. Krásny, malebný. A co tuším ten... Čekaj, to je ten mŕtvy? To je ten mŕtvy, tuším. Áno. To sa dá zjesť? No výborné. Ale prosím tohoto malého rastlinného človečíka upečiem a potom ho zjem. Ja som tu nechal drevo? A vidím, že tu sú... Kde mám lopatu? To sú nejaké, čo som vynechal... Čo som tu nechal? Prečo? Zomrieť som tu určite nezomrel, to môžem dať ruku do ohňa. Ne, moje semiačko. No dobre, tak počkej. Tu som kedy bol, tu som musel byť veľmi dávno. No to nevadí. Tu máme cestu. No tu je to tá červia diera, do ktorej som nechcel moc vliezať, pretože to nie je vraj veľmi rozumná vec. Neviem, čo si síce niekto myslel. Ale keď sa mi niekde otvorí nejaká tlama, tak... Až ja neviem chodiť dokola. No. Chodník má veľmi zaujímavú dráhu. Dúfam, že ma aj zavedie k nejakému produktívnemu miestu. No super, to sa to končí, úžasné. No nič. Všimli sme si. Tu nejaký uja zomrel. Classic human mistake, áno. Jasne, tí blbí ľudia proste furt umierajú, to je... No, tam je môj oblasť, kde som bol predtým. Čo som si tak všimol, skladá sa to tu z nejak riadne poloostrovov, neviem, či to je dobré, či zlé. Či proste sa to nejako rozvetvilo okolo nejakej centrálnej oblasti, ale asi nevidím, že by tu bolo nejaké centrum. Ne, to asi nie, to sa mi skôr tak marí. No dobré, no... To je krtko, dobré, že čo to je za zvuk? Bobulky. Potrebujeme bobulky. Cupity. No toto bude evidentne ďalšia docela nudná epizóda, kde... Pobehujem jak tlk. Mrkvy. Mrkvu som už dlho nevidel. Šup. A šup. Poberieme si kvetinky. Tam vidíme asi ďalší bobul. Počkaj, mi tu cinklo niečo vyrobiť. Oh my god. Je to čo si myslím? Dobre, takže som hypisácky robot, výborné. To som vždy chcel byť. Bože. No, táto oblasť vyzerá docela pomerne dobrá ako zdroj jedla. Neboj, krtko, ja prichádzam v miery.
Ja zistím, na čom je takáto sranda dobrá. Má to nejaké statistiky? Nemá to nič. To sa... Počkajte, tá sa nedá nemá durabilitu, ale pozerám, že má tak ako jedlo proste čas dokedy sa skazí, to budem potom na hlave nosiť zvednuté kvety. No uvidíme. Zatiaľ nemám čo lepšie si dať na hlavu, môj slamák mi z nejakých záhadných okolností zmizol. Cupity, cupity. Obuli je tu dosť, my som sa mal potom asi niekedy vrátiť a vyzbierať všetky tie kríky a zasadiť ich k sebe, nech mám zase dosť jedla. No. Aha, tu bude možno niekde prechod do tej bažiny, ale tam budem chodiť až oveľa neskôr. No nič no, z môjho úžasného prieskumu veľa nebolo. Idem sa teda vrátiť do svojej základne a pozriem sa, či si nemôžem nejaké zbrane alebo niečo vyrobiť, lebo v prípade, niekde som počul alebo čítal, alebo videl, že v určitej časti, po určitých dňoch sa začnú spawnovať nejakí vlci alebo niečo také. Hovorím, ja som momentálne asi najdlhšie živý, ako som kedy bol, takže neviem vám o vlkoch ani im podobným príbuzným nič povedať, dáme si popcorn. Takže ale predpokladám, že ak sa zjavia, by sa asi oplatilo byť lepšie vyzbrojený, no. Áno, to vám hovorí chlap, ktorý hraje za robota vyzbrojeného lopatou, slameným oblekom a... Čo to je? Ona je noc a je svetlo. Aha? Something is coming. Something is coming. Hej. Ježišmaria! Čo to je? Prasačí človek vlkodlak? Zvuky sú veľmi divné. Oj! Vidím, že búfalovci sa bijú s týmito nejakými divnými prasačími vlkodlakmi. Ježiš, ich tu je. A sakra, oni sú dosilní, aby tých bufalov zabili? No. Dobre. A ešte je tam stále jeden. Čo to za zvuky? Ešte sa tu niečo ozýva. Dobre, dobre. Mám. Kde to tuším? Odtiaľ to, nejaký divný. Something is coming. Dobre, túto epizódu ukončím a v ďalšej zistíme, čo sa to deje. Takže zatiaľ.